Ružomberskí futbalisti vybehli v Nike lige v tejto sezóne na domáci trávnik posledný krát. Počebraťom privítali súpera zo Žiliny. Po dueli ešte so svojimi fanúšikmi oslávili pohárové víťazstvo aj doma. Predposledný zápas Nike ligy odohrala Ruža Počebraťom proti Žiline. V sezóne proti ním dvakrát prehrali a raz remizovali, preto chceli hráči v oranžových dresoch zaznamenať aspoň raz víťazstvo. No ani tentokrát sa im to nepodarilo. Ruža bola od úvodu aktívna, Domonkoš centroval pred bránu, kde bol Gerec, ale loptu sa mu nepodarilo nasmerovať medzi tri žrde. Domáci si poriadne vydýchli po skrumáži v pokutovom území. Štyria šošóni sa pokúšali rozvlniť sieť, ale Ťapajovi pomohla aj žrť a tak otvárací gól v tejto chvíli nepadol. Neskôr sa po Javorčekovej prihrávke dostal pred gólmana Ďatko, no Ťapaj to vyriešil reflexívne a loptu za svoj chrbát nepustil. Následná Gidyho strela spoza 16-ky mierila nad. V 33. minúte fauloval na hranici 16-ky Stojčevský ružomberského kapitána Žigmunda. Najprv dostal žltú kartu, po zasiahnutí varu zmenil rozhodca svoj verdikt a Stojčevský po červenej karte musel odísť predčasne do šatne. Početná nevýhoda ale nebola jediným trestom Žiliny za nedovolený zákrok. Rúža totiž využila ponúknutú štandardku dokonalo. Domonkoš z priameho kopu loptu zatočil po pravej ruke brankára Belka a nádherným gólom poslal domáci tým do vedenia. Tak nebolo to dohodnuté, sme o tom aj diskutovali na ihrisku, že kto ide kopať, ale vlastne ja som si veril na tú strelu, že dám gól, som si pýtal chalanov, aby mi dali loptu a nakoniec som dal gól. Krátko po góle Chrien nabil Chobotovi, jeho strela však bola zblokovaná a brankár s ňou nemal žiadny problém. V nadstavenom čase prvého polčasu hostia zabudli na Chobota, ktorý sa ocitol sám pred bránou, no nepodarilo sa mu na center smerujúci k nemu dobre zareagovať. A myslím, že jsme viděli slušné ligové utkání, že hlavně ten první poločas byl otevřený na obě strany. Hosté měli taky spoustu závarů, šancí. Myslím, že jsme taky měli dobrý balans v té ofenzivě, co se týče rychlých přechodů nebo i postupného útoku a byli jsme nebezpeční. Skóre sa mohlo meniť hneď v úvode druhého polčasu. V obrovskej príležitosti sa totiž ocitol Jambor. Ťapaj jeho strelu vyrazil pred seba, do dorážky sa dostal Bile, no brankár vyrovnanie v tejto chvíli nedopustil. Ruža síce zápas kontrolovala, no napriek početnej prevahe na súpera nevytvárala výrazný tlak. Lavrinčík síce strieľal spoza 16-ky do stredu brány, no gólman stál presne tam, kam zamieril. Brankára Belka nezaskočili ani potom, keď Gerec po zasekávačke poslal loptu Chrienovi, tomu však strela nesadla. A Belko ľahko pokryl aj Domonkošovu strelu po nakrátko zahratom rohovom kope. V poslednej 10 minútovke riadneho hracieho času Žilina zvýšila obrátky. Po faule domácich prišla štandardka a ku strele sa hneď po striedaní dostal Hranica. Jeho prvý dotyk s loptou smeroval do bočnej siete. Bari sa blízko brány rozhodol poslať loptu pred ňu vrchom, no Ťapaj ju ukryl vo svojom náručí. V 87. minúte sa zopakovala gólová situácia z prvého polčasu, ibaže na strane hostí. Po faule bol Chrien potrestaný žltou kartou a Žilina ponúknutú šancu využila. Jambor priamou streľovku vzdialenejšej žrdi vyrovnal na 1-1. Tréner po zápase videl problém aj v nevydarenom striedaní. Bohužel nám dneska nevyšly ani vstupy do toho zápasu, že si myslím, že jsme tu kvalitu neudrželi a to byl problém potom v tom utkání ke konci, kdy jsme díky tomu toho soupeře pouštěli víc do netlaku, ale do více situací, víc nám to tam nahazovali za ty naše halfbacky a dostávali se do nepříjemných situací a z jedné z nich prostě už jsme neudrželi koncentraci a dostali jsme gól. Všetci jsme určitě zklamaní, najmä ja, ten gól som určite mal riešiť inak, zle som si možno múr bol dobre postavený, ja som zle stál a bohužiaľ tento gól berem asi na seba, toto brankár musí chytiť a čiže pocity z mojej strany sú zlé. V nadstavenom čase sa ešte Ruža pokúsila strhnúť víťazstvo na svoju stranu, keď Boďa našiel Jackuliaka, no Belko im v tom zabránil. MFK Ružomberok tak zaknihoval 11. remízu v sezóne a pred posledným zápasom, ktorý odohrá 18. mája na trávniku Staronového Majstra, sa definitívne usadil na 5. priečke. Po poslednom domácom zápase v sezóne hráči ešte dodatočne s fanúšikmi oslávili víťazstvo v pohári. Okrem iného im venovali desiatky minút strávených fotením a rozdávaním autogramov.